Klima to je taký organizmus, ktorý pozostáva z ľudí, z jedincov. Čiže ako áno, samozrejme potrebuje nejaký nápad, nejakú ideu, ktorá by mala byť ďalej spracovávaná, ale v prvom rade to najdôležitejšie na celej firme sú ľudia. Takže potrebuje mať šikovných ľudí. In 1992, I was writing my first book on computer security, which was the same time that ESET as a company was getting started. 20 years later, the book is not really accurate or up to date from a technical perspective, but the basic principles of security have not changed over that period of time. And in a way, ESET has not changed in terms of its basic principles over that period of time. The company has grown, it's become a leader in the industry around the world, but it's stuck to its basic principles. Vo februári roku 2009 som si prečítal rozhovor v časopise Týždeň s pánom Trnkom, kde okrem iného formuloval aj nejaké svoje vnútorné morálne zásady, ktoré používa pri vedení firmy. A ja som mal veľmi intenzívny pocit, že toto je firma, na ktorú by som fakt mohol byť hrdý ako zamestnanec. To je vec, ktorú ja si ako najviac vážim na tejto firme a na ľuďoch. Začali naozaj od nuly a po desiatkách rokov sa prepracovalo k úspechu, veľkému úspechu a tí ľudia sú stále normálni. To znamená, že stále sú to normálni ľudia, stále sa s vami normálne povyprávajú a ľudské vzťahy, medziľudské vzťahy, to je vec, ktorá je hodnota, ktorá je tu pre mňa asi tá najväčšia v ESETe. ESET was small. There were about 20 or 25 people in the US office. And when I came in, it was like a beehive of activity. And I just liked this environment. At that point, the US office was maybe 10 years old. But it still felt like a startup. It was like walking into the world's oldest startup where all this activity was happening for a reason. And that just attracted me to the company. Y comencé a trabajar en el 2004 abriendo la oficina directamente desde mi sala de estar, desde mi casa. Cuando comenzamos, realmente me preguntaba cómo puede ser que yo, teniendo 25 años, tuviera la oportunidad de trabajar en la oficina de ESET para Latinoamérica y abrirla. Y realmente fue porque en ESET realmente lo más importante no son las credenciales, sino la confianza y las habilidades. Y Anton Zayats, la persona que me eligió, parece que confió en mí para poder hacerlo. Také raketové zväčšovanie firmy ja vnímam práve nástupom produktu ESET Smart Security. Inak firma narastala každým rokom. Bola úspešná stále viac a viac. Neviem si to bez nej ani predstaviť, pretože ESET je so mnou presnú polovicu mojho života. A v podstate skoro celé profesionálne obdobie mojho života. A my sme na začiatku mali také dosť šťastie na ľudí, lebo kedysi to nebolo tak, že ESET by bola známa firma a každý by v nej chcel pracovať. Čiže na začiatku sme skôr akože takou náhodou narazili na nejakých ľudí, ktorí vyslovene chceli robiť niečo zaujímavé, chceli robiť v ESETe. A potom neskôr, keď sa ESET stal známym zamestnávateľom, tak až neskôr sme vlastne museli riešiť to, že vytvoriť nejaké sito, ktorým odfiltrujeme tých, ktorí proste majú skutočný záujem proste tu robiť, alebo takých, ktorí len by si chceli vylepšiť svoje CVčko. Firma by hlavne si mala udržať to, čo mala vždy. Vážiť si ľudí, správať sa k ľuďom korektne a hlavne sústrediť sa na tú technologickú stránku produktu, lebo na tom si firma vždy zakladala. Jej majitelia majú isté hodnoty, ktoré sa týkajú takých bežných morálnych záležitostí typu nebáť sa a nekradnúť. A keď sa udrží tento trend, keď firma bude pokračovať v tom, že si bude vyhľadávať dobrých ľudí, tak by sme tu mali byť aj o nejakých 100, 200, 300 rokov na tomto mieste a robiť ďalšie okrúhle výročie. ESET ako taký si celú technológiu vytvoril sám, udržiava ju sám a to je všetko o tom týme ľudí a tom produkte, ktorý sme vytvorili. Pokiaľ zajtra nebude antivírus, tí ľudia si sadnú a napíšu hociaký iný software, ktorý bude state of art.
Keď máte proste šikovného človeka, môžete mu dať čokoľvek a urobí to dobre. A keď dáte niečo babrákovi, tak všetko pokazí. A my sme sa snažili, aby v našej firme bolo čo najviac tých šikovných ľudí. Takže verím tomu, keby bolo treba robiť niečo iné, tak tí ľudia by to zvládli.